Co? To się keď tretíkrát podúvisíš ako budú aj Rejstříčko. zvyšovať. Pridaj! Pridaj! Tento dal dobrý zákrok. Tam. Prešiel. Každý najebe do toho stromu cesta. Ja to skáču hore. Teraz už ja neviem, akú motorku no ladno. Ty to teda nešli. Nie. Koľko aj tretie kolo. Pozeraj sa na tú ženu. Oj, boha, ale skočila. Boha je ešte lepšia ako chlap. Na tohoto. Viem, že aj on tu je, lebo to veľa ešte pôjdu. Ja bym ktorý vedie, že ktorý je on. Každý má žlutú motorku. Každý má žlutú motorku, ale viem, že aj on je. Ale ten, čo išiel prvý na tej minikroske, ten bol dobrý. Tak, do tej hory potom. Co? Ja to sam ty wolę. To bol Stefan Svitko, tento. On je pretekár, Stefan Svitko. Ale osobne ho nepoznám. Ale tak to nerozpoznám. Ale ja ho poznám tohoto Laca na spám, lebo ja som s ním chodil do školy. Ale to je rozdiel, tak to nerozpoznám, kedy je Svitko, lebo nevieš, kedy je, kedy je. Hej. A teraz, by som povedal, teraz, že kto je tento? Nemá napísané meno. Kto by to bol? Ja. Ja neviem, aké on má číslo, ale viem, že aj on. Neviem.